Ahojte, som Minecraft Mirka a vítam vás u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme paródii. Ja budem robiť paródiu. Takže ja budem len budem len hovoriť za tých poníkov a to bude také smiešné. Teraz musím vybrať takú epizódu. A tu máme hneď paródiu. Snažím tu vidieť niečo. No neviem nič nájsť. Bože! To je hrozné. Tak nájdem niečo iné, no. Si tu pozriem. Tu mám epizódy. Toto si dáme. Teraz budem za ňu ja hovoriť. Zvuk nejde. Takže ja môžem za ňu hovoriť. Super, opa, konečne budem mať také šaty, rozumíš tomu? Jasné, áno, ušiel som si ich sama. Áno, ja som krásno roditý. Teraz budem šiť šaty svoje prvé. Chceš pomôcť? Jasné. Ty chceš ešte pomáhať, jasné, rozumiem ti. Tak, teraz budeš pomáhať ešte viac. Drž ešte, tak. A drž ešte. My little pony, my little pony. My little pony. Do all the waka shaka, my little pony. Did you do the west to me? But you betcha that's a fun. Here you swim, boy, try. Shuriken, the smizzy me. Magic meds, my other big, the my little pony. You're the very best friends. My little pony, friendship is magic. Parody. Dobre som tam. Dneska bude ten najkrajší deň. To viem naisto. Klop, klop, klop. Tak vítej, Rarity. Nevidíš, že je teraz zamestnaná? Radšej, co? No drž hubu, uvidíš. Aha, ja nechcem. Ja chcem, aby mi zošiel niečo. Čo chcete zasa ušiť vy jedni hlupanie? No chceme len, aby si mi zošiel jeden gombík na svetriku, ktorý chcem na gala. Vidíš? Tak. Toto chceš na gala? Ty si snaď hebnutá. Nie, ja ti ušijem nové šaty. Jasný? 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 Dobre, ja ti ušijem nové šaty. A potom... dobre. A nič, len to nemôžu o tebe ptať, ale... Uši mi len ten gombík, to mi stačí bohate. Ne, to ti nemôžu urobiť. Ty si snad zbláznila sa. Ne, ja ti ušijem tie šaty a basta. No dobre, keď si taká, tak ja si zoberiem toto a vyhodím ich, jasný? A budem mať tie nové šaty, čo mi ty ušiješ, jasný? A nehovor, aj ty chceš dať čo došiť, ne? Že? A sakra, chcel som si zísť holinky. Holinky? Ty si snad zhepnutá. To ti nemôžem dovoliť. Budeš tam ako keby na neviem čom, na plastkivej? Ne. Ale no, tak bude aspoň trošku lepšia. A upravím ti tie holenky, dobre? No, dobre, ale nedaj mi tie kšťutky, to mi budú žiariť. Jasný? Áno, jasne. A teraz urobím... Čaute ľudia, som konečne vyvizila nový trik, ale volá sa neporiadok v Rarity. Ušijem všetkým šaty a budeme mať módne prehliedku. Jasný? Neviem, či chcem ja šaty, ale uvidíme. Tak vám ušijem šaty a basta. Teraz sa nevymúvajte, že máte dáke inšie, bo uvidíte ešte a budeme mať prehliedku a si schám peniažky. No tak dobré, ale to nebude veľa práce. A ne, budem robiť na strihoch, budem všetko robiť. Sice som robila len pre seba šaty, bo prvé. Dobre, tak budeš pre všetky šaty robiť. Áno, to bude hráčka, hlavne pre tvoje. Budem mať hebulinke. Dobre.
Asi si istá, že to zvládneš? Nechcem, aby sa ti niečo stalo, že by si sa popíchala, alebo také, rozumieš mi? Takže radšej to nerob, aby si nebola zasa taká šialená. Neboj sa, nezošialiem. To len bude tým, že sa vám nebudú páčiť. Takže šimšatý, dobre, strih takýto, strih magnifik. Takže, chceš pomáhať? Tak musím podľa rozmeru, tak to bude asi najlepšie. Tak to zošijem. Tak, zošijem toto a potom dám tam toto. Zoberiem túto látku, potom túto a teraz túto. Miau. Tak, toto tam tu a to bude asi hotovo. Dobre. Tak a teraz toto zoberiem a budem tu krútiť, nie aby som videla, čo som ešte ušila. Wow, toto je zábava takto čarovať. Tak teraz zoberiem túto látku, prešijem ju na túto a bude to super. Takéto rúžové dám a tieto rozhebeláte, nie? To bude super. Mám dať jej zlaté alebo čo? No. Takže teraz toto bude Rainbow Dashine šaty a neviem ešte aké urobím. To je úplne jedno, hlavne nech sú krásničké. Hlavne nech dostanem za ne aspoň poriadne peniaze. Nie, aspoň nech za ne dostanem poriadne peniaze. Takto, toto musím takto dať, nie? Tak to bude krásne peniažky. Super. Takže taký strih na Twilight. Bože, to bude hrôza. Ach, na Applejack potrebujem také. No. Dobre, a teraz už máme všetky šaty. Super! To bude super, keď urobíme prehliadku. Ja budem mať 1 000 000 peňazí. Budem milionárka. Tak, zavriete oči, zavriete. Držte. A teraz sa pozrite. Tie sú škaredé. Pozri sa, tie sú nádherné, nie? Sú podľa tvojho strihu, úplne presne podľa ťa. Twilight, presne tvoje hviezdičky, čo ty krásne čaruješ. Tá buď aspoň šťastná aj ty. Ach, Rainbow Dash, ako by svítali duhy, ako keby dúha cez teba preletela. Také sú nádherné. Fluttershy, ty ako splývalo jaro, ty normálne z teba vylietávajú motýlky. A Pinkie Pie, ty tvoja obľúbená rúžová. Nepáčia sa vám náhodou? Sú úžasné, vážne úžasné. Áno, sú úžasné, ale mali byť trošku. Áno, sú úžasné. Áno, ja ich zbožňujem to. Áno. Co, nelíbí sa vám? Áno, líbi sa nám, jasné. Čakal som ich oveľa lepšie. Ty buď ticho. Co? No nie, dalo sa. Dobre, ja vám ich prehľadám. Jasne, že to pre mňa bude ďalšia práca, ale určite musieť byť šťastný, inak nezoberám žiadne peniaze. Musím aj mať peniaze za to, že ste vy boli šťastné, takže ako, dobre, predelám ich. Si istá, nemusíš to delať, tak ale, no ja to musím, keď chcem mať peniaze, tak to musím urobiť. Takže teraz, ale, nemusíš to robiť, my ti dáme prachy. Ale ne, ja si sama zarobím, vy si nechajte svoje pracháče. Dobre, ale keď to tak chceš, tak potom si necháme prachy. Ach, prečo som vám tu nabídla? Ja som taká truba, mala som si zabrať ich. Ahoj, ahoj, Fluttershy, tak už som ti znova ušiel tie tvoje šaty. Jasný? Budú sa ich páčiť. Zbožňuje. Vážne? Hovoríš to len tak, povedz mi pravdu. Zbožňuje, vážne. Hej, zbožňuje, on mi už nenúť. Povedz pravdu. Zbožňuje. Pravdu. Zbožňuje. To sa mi nezdá ako pravda, buď povieš pravdu, vážne, líbi sa mi. Pravdu chcem. Líbi sa mi, vážne. Chceš pravdu? Keď sa chceš počuť? Pravdu, řekni mi. Tak, dobre. Tak, mne si tie šaty...
Mne sa tie šaty nepáčia, sú úplne rozeblaté. Ja nechcem takéto, jak si niečo elegantné, úplne nedobiť si, jak keby papír. Však to máš krábe, musíš niečo lepšie vymyslieť, jasný? Proste. Ale keď chceš, vezmem si je, no. Vezmem. Tak toto nemá byť, tak musím niečo urobiť. Tak končí už paródia, lebo už musím spať. Tak ahojte.